Takže na štarte už máme posledných súťažiacich Michala Raškeviča a Vladimíra Momomčáka s koňmi Vulkána Bubo z Kamienky 304. Vidíme, že už práve presiali hranicu 20 metrov a pomaly postupujú, zapínajú, už v poradí štvrtý kubík, posúvajú sa na hranicu 30 metrov, zapínajú 5 kubický meter dreva. Vidíme, že im to ide naozaj perfektne, konkrétne sa jedná o... Koníky nerobia žiadne prieky, majú naozaj furmanov z Kamienky. Idú ďalej! Tak toto bude výkon. Na záver, ako sa hovorí, asi to najlepšie. Koníky kline z programu druhého kola. Vynikajúci výkon a to vraj koníky, ktoré končia druhú súťažnú disciplínu. Tak budú, to sa pripočíta. Rozvoj bude, lebo to, čo sme tiež stopli, čo mali sme. Súťaže tu v Hriňovej. Sme ho nestopli, ale im hodne ťahať. Máme teda nás. A to úrečou disciplínou bude silová súťaž.